Čaute. V tomto videu vám chcem ukázať ELM 327. Jedná sa o maličké zariadenie, ktoré funguje na princípe Bluetooth a ktoré vám dokáže veľmi účinne zistiť napríklad chyby, ktoré vám vyhadzuje auto. A môžete si tam urobiť aj čiastočné kódovanie, to znamená, že napríklad vypnúť funkciu start-stop, môžete si tam napríklad vypnúť funkciu pípania pásov a ideme sa pozrieť, že ako to vlastne funguje, čo všetko sa s tým dá porobiť. No a budeme to skúšať na Škode Superb, takže teraz sa môžeme pozrieť na to, kam sa to strká, aby ste si to vedeli predstaviť, ako to teda postupne ide. Ešte by som ťa chcel poprosiť, keď pozeráš toto video a pozeral si keď tak aj iné videá a páči sa ti to, alebo máš rád túto tematiku, šupni mi tam prosím ťa odber, tento kanál sa rozbieha a mne pomôže každý jeden odberateľ na začiatok, takže budem strašne rád za to. A keď dopozeráš video a bude sa ti páčiť, daj tam like, prípadne keď si nejaký taký znalší alebo ťa niečo zaujíma, kľudne mi to komentuj, doplň ma niečím a ja budem veľmi vďačný za každú poznámku a za každý nejaký prínosný komentár. Takže ideme ďalej do videa. Ešte na začiatok by som povedal niečo k aplikácii, pretože tá je kľúčová v tomto prípade. Musíte si stiahnuť aplikáciu, ktorá sa volá Car Scanner. Jej obrázok vám dáva momentálne k nahliadnutiu. Túto aplikáciu, keď si stiahnete do telefónu, tak táto bude vlastne komunikovať s tým samotným modulom. Takže samotný modul sa zapája do tohto OBD2 portu. Väčšinou má takúto fialovú, alebo neviem ako tú farbu nazvať. Takže len si ho tam zastrčím a vidíte, že už začal blikať. Dôležité teraz je spraviť to, že vozidlo si predpripravím na štart, teda dám ho do polohy ako keby kľúčika 2. No a keď to mám takto, tak si len otvorím aplikáciu, vyberem si nastavenie, konkrétne profil pripojenia. Sem si musím dať Škoda. Buď si tu vyberiem konkrétne vozidlo, ale stačí, keď väčšinou dáte OBD2, základné senzory a taký ten prvý profil, čo vám tu vyjde. Mám to nastavené, idem naspäť. No a teraz dám len pripojiť. Musíte mať zapnutý Bluetooth na vozidle. No a po pripojení tu nám píše ELM už je pripojené a už je úspešne pripojená aj riadiaca jednotka vozidla. No, teraz nám to tu nabehlo. Čo nám to tu ponúka? Ponúka nám to palubnú dosku, diagnostické chybové kódy, potom tu máme nejaké živé dáta, zmrazené dáta. V podstate jediné, čo mňa tak, alebo čo ja som využíval a využívam, tak sú diagnostické chybové kódy. Tu si presne navolíte, ktoré všetky vlastne ako keby funkcie tam chcete mať načítané. Môžeme si len pre nejakú ukážku dať čítať OBD. Takže neboli nájdené žiadne kódy. Keby boli kódy, dáte len vymazať a dáte nájdené kódy vymazať. Potom pri chybách vám presne ukáže kód tej chyby. No a keď na to kliknete, tak vás to dá do Google, kde vám to presne vyhľadá podľa kódu chyby, o čo ide, aké by tam mali byť riešenia na to. Ďalej, máme tu kódovanie a servis. Takže kliknem kódovanie servis, máte upozornenie, jedná sa o experimentálny režim kódovania a vlastne máte to na vlastné riziko. Tuto je presne napísané, ktoré všetky vozidlá sú podporované na tento spôsob. Tam áno, súhlasím, no a tu už vám vybehne, čo všetko sa s tým dá kódovať. Zvuky, alarm, zrkadla, bla bla bla, strecha, sedadla, klimatizácia. Ešte jedna taká vec, napríklad na tomto vozidle, keď som chcel vypnúť start-stop, tak som musel mať naštartované a otvorenú kapotu.
myslím, že som sa aj nejak ChatGPT pýtal na to, prečo to tak musí byť, tak ono to má nejaký vlastný bezpečnostný mechanizmus, že počas kodovania by mala byť tá kapota, vlastne tá signalizácia zopnutá, aby akože ten systém vozidla vyhodnotil, že sa s ním nebude jazdiť a to kodovanie nejak prebehne v poriadku. Aspoň tak som to pochopil, kto sa do toho lepšie vyzná, kľudne ma opravte v komentári. Dáme si zvuky a alarm a dáme si upozornenie na bezpečnostné pásy. Hej. Tuto vidíme, keď sa to načíta, že je to neaktívne. Neaktívni. To znamená, že už som to vypol. Keby to chcem dať aktivovať, tak dám len aktívni a ono sa to zase prepíše. Ďalej tu mám štýl upozornenia na bezpečnostný pás, takže tu si ešte dokonca viete aj nastaviť. Resetovať pripomínku na servis. Toto je tiež dosť častá vec. Servisná prehliadka a výmena oleja. Takže jedným klepnutím vymažem tieto upozornenia po výmene oleja alebo po návšteve servisu. Niektorí si doma vymieňajú olej a proste blázni za to pýtajú 30 eur za to, že mám to resetnúť na vozidle, čo mi príde akože extrémne. Takže vidíte, že aj s takouto malinkou diagnostikou za 10 eur z Alzy si viete, alebo za pár eur z AliExpressu si to viete bez problémov sami spraviť. Čo sa týka funkcie Start Stop, idem do ostatné. Tu mám presne deaktivácia funkcie Start Stop podľa napätia alebo podľa teploty. Niektoré systémy idú podľa klimatizácie a niektoré podľa napätia. No, mám to neaktívne, pretože už som to deaktivoval predtým. Hej. Tu vidíte pekne, čo všetko sa s tým dá robiť. A ešte vás chcem upozorniť, než budete robiť nejaké kodovanie, nebudete si istí. Hlavne pri dlhom kodovaní, lebo tam sa musí niekedy prepisovať veci. Ale už aj tak by som urobil to, že dáme zálohu. Že vždy si urobte tú zálohu a ono aj keď niečo sa náhodou posere, tak vlastne ono sa to vie spätne nahrať tak, ako to bolo pred tým, ako ste to urobili, čiže zo zálohy sa vám to spätne obnoví a budete úplne v cajku. Na konci kodovania vyjdete z tohto do tohoto hlavného menu, dáte len odpojiť, ono sa to odpojí a už len vyberiete LM327 a robota je hotová.